Vítajte pri sledovaní videa, v ktorom sa prenesieme do cárskeho Ruska. Predtým, ako si povieme o udalostiach, ktoré sa v Rusku odohrali po napoleonských vojnách, pozrime sa najskôr na situáciu, ktorá tu bola. Cár Alexander I., rovnako ako jeho predchodcovia, vládol spôsobom absolútnej moci, ktorý sa v Rusku nazýval samoderžavie. Aj na začiatku 19. storočia, napriek tomu, že v mnohých krajinách bol nevoľnícky systém už dávno zrušený, v Rusku naďalej pretrvával. No a štátnym náboženstvom bolo pravoslávne. Ako som už spomínala v úvode, udalosti z prvej polovice 19. storočia v Rusku súvisia s napoleonskými vojnami. Na porážke Napoleona mali zásluhu aj ruské vojská, ktoré proti nemu bojovali na európskych bojiskách. Ruskí vojaci postupne spoznávali rozdiel medzi životom na západe a východe Európy. A mnohí z nich pochopili, že Rusko je štát, ktorý je vlastne spútaný nevoľníctvom a neobmedzenou mocou cára. Preto sa po návrate domov niektorí rozhodli hľadať spôsoby, ako situáciu a pomery v krajine zmeniť, zakladali rôzne tajné spolky a pripravovali sa na odstránenie cárskej samovlády a na zavedenie ústavy. Revolucionári využívajú zmetok v krajine, ktorý nastal po nečakanej smrti Alexandra I. a v decembri roku 1825 povstali v Sankt-Peterburgu proti novému cárovi Nikulášovi I. Povstalci priviedli časť svojich plukov do Petrohradu a tam odmietli zložiť prísahu vernosti novému cárovi Nikulášovi I. Naopak naďalej žiadali zavedenie ústavy a politických slobôd. Keďže cár Mikuláš I. bol veľkým odporcom revolúcie, toto povstanie dekabristov potlačil, hlavných vodcov nechal popraviť a viac než 100 povstalcov bolo poslaných do vyhnanstva na Sibír. Ako som už pred chvíľou spomínala, cár Mikuláš I. bol veľkým nepriateľom revolúcie a po potlačení povstania dekabristov vyhlásil: na prahu Ruska je revolúcia, ale prisahám, že neprenikne doň, kým budem žiť. Tieto slová svojou vládou naozaj aj potvrdil a okrem toho, že potlačil revolúciu, alebo teda povstanie dekabristov v Rusku, veľmi aktívne sa zapájal aj do potláčania revolúcií v iných krajinách. Na prelome rokov 1830 až 1831 vypukla revolúcia v Poľsku, ktorú Mikuláš I. pomohol potlačiť, a v roku 1849 prebehla bitka pri Világoši medzi maďarskými vojskami, ktoré povstali proti panovníkovi Františkovi Jozefovi I. A tu môžeme povedať, že Mikuláš I. mu pomohol zachrániť si korunu. Práve kvôli tomuto aktívnemu sa zapájaniu do potláčania revolúcií v iných krajinách je Mikuláš I. v dejinách známy ako žandár Európy. Od konca 18. storočia Rusko čoraz viac rozširovalo svoje územie, a to najmä na úkor Fínska či Poľska, no a pokusy Mikuláša I. o prenikanie smerom na Balkán rozpútali vojnový konflikt s Osmanskou ríšou. To znamená, že Krímska vojna prebehla v rokoch 1853 až 1856 a jej príčinou bol teda práve vpád ruských vojsk na územie Balkánu, ktoré patrilo Osmanskej ríši. Európske mocnosti Británia a Francúzsko však nechceli pripustiť, aby sa Rusko rozpínalo naďalej, a preto sa pridali na stranu Osmanskej ríše a vyhlásili ruskú vojnu. V roku 1855 vypovedalo vojnu Rusku aj Sardínske kráľovstvo a bolo to v zmysle dohody medzi Sardíniou a Francúzskom o vzájomnej pomoci, a o tej si povieme bližšie pri téme zjednotenie Talianska. Keďže sa tureckí spojenci vylodili práve na Kryme, preto táto vojna nesie v dejinách pomenovanie Krymská vojna. Moderne vyzbrojená spojenecká armáda Rusov porazila, avšak obrovské straty boli na oboch stranách. Mikuláš I. sa porážky svojho vojska už nedožil a mier uzavrel jeho nástupca Alexander II. Po prehranej vojne cár pochopil, že Rusko potrebuje reformy. A práve kvôli tejto jeho reformnej činnosti je v dejinách nazývaný osloboditeľ. Jeho najvýznamnejšou reformou je práve zrušenie nevoľníctva, ku ktorému došlo v roku 1861. Z jeho ďalších reforiem spomeňme napríklad dobudovanie železničnej a cestnej siete, zrušenie cenzúry či zavedenie povinnej vojenskej služby.
Takisto boli zriadené štátne školy a povinná školská dochádzka a najmä rovnosť obyvateľov pred zákonom. Aj napriek všetkým týmto reformám sa k tej najdôležitejšej cár Alexander II. Neodhodlal a tak Rusko zostalo naďalej bez ústavy a parlamentu. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.